Dá sa aj ten najhrubší výraz povedať takým celku kulantným spôsobom. Nám sa to stalo dakedy dávno v Humorikone, taký rozhlasový kabaret sme robili s Oliverom a tam jeden poslucháč vymyslel naozaj veľmi kulantnú formuláciu v podstate veľmi hrubej nadávky a tá znela: čím ťa otec robil, tým si aj ostal. Nie? To je jasné, o čo ide, ale našiel cestu, ako to povedať. Pekne. Nie? Pardon. Nie, ale veľmi krátko, a potom dokončím. Len v Ríme, keď som bol, tak tam sú naozaj, tento národ je tak v tomto vynaliezavý. Ja som zažil jedného starého detka na zastávke, ktorý na to druhého zhádali zakričal: Sajdo veľmi o nonno meteval ombrelone, a ukázal mu toto. A to znamenalo, že vieš, kde si môj prastarý otec vešal dážnik? Viete, nosili tí páni pre... Čiže to, vidíš? To je tak nádherné, že... Vidíš, to je pekné. A nie je to ani urážlivé. No. Milan, nech sa páči. No nie, ja len... si myslím, že veci treba nazývať pravým hej. menom. No a keďže ja tu sa urobím... Ja mám gule, áno, ja sa k tomu postavím. Ano. Naozaj, dobre. Priamo. Čo na tom Slovensku máme, tie 4 výrazy a robíme z toho vedu. Ako krásne vedia Francúzi takéto veci hovoriť, alebo Taliani, alebo no. Maďari dokonca. Čiže ja to poviem tak, ako treba. Skrátka, ja to p***em, áno, na túto tému. Nebudem p***ovať, nie som p***ovať, áno. No. Tak, ale to som nemohol odpýtať. Ja sedmičku často nepozerám, ale dnes večer si ju pozriem teda, že čo s týmto porobiam. Prepáď, Olinka.